Kryska Olivová. Nech sa páči. Dobrý deň vám všetkým prajem. Srdečne vás tu zdravím a rada by som trošku povedala aj ja, ako vnímam dnešný protest, dnešnú udalosť a tému, o ktorej mienim hovoriť, je globalizácia. Takže mnoho ľudí si nevie predstaviť, čo je to vlastne globalizácia a ako sa nás vlastne týka. Globalizácia znamená rastúcu vzájomnú závislosť rôznych národov, štátov a regiónov celého sveta, a to v takej miere, že svet sa stáva globálnou dedinou. Žiadna spoločnosť na svete už nežije úplne oddelene od ostatných a aj v najbohatších zemiach sú ľudia závislí napríklad od tovaru vyrábaného v zahraničí. Globalizácia nám priniesla to, že štát rozpredal strategické podniky v zahraničným korporáciám a finančným spoločnostiam. Podniky, ktoré patrili nám a sme na nich závislí. Dnes už nepatria tieto najstrategickejšie podniky, ako USTL Košice, Slovenský plynárenský priemysel, Slovnaft, Slovak Telekom, Slovenské elektrárne a mnoho ďalších. Zisky, ktoré tieto spoločnosti majú, odchádzajú do zahraničia. Taktiež na Slovensku pôsobia zahraničné korporácie a rôzne obchodné siete, ktoré ľuďom prinášajú prácu, pracovné miesta a preto im dáme daňové úľavy. Ale v skutočnosti sme iba otrokmi týchto spoločností, ktoré nám dajú na výplatu 400 eur a pritom majú miliardové zisky. Pracujeme pre tieto zahraničné spoločnosti a v skutočnosti z toho nič nemáme. Takmer polovica pridanej hodnoty vytváranej na Slovensku je generovaná práve týmito zahraničnými spoločnosťami. Takže aké sú vlastne dôsledky globalizácie? Reálna moc už nie je sústredená len v rukách vlád jednotlivých štátov, ale jej čas sa presúva do rúk nadnárodných spoločností. Dochádza k presunu moci z verejného sektora do súkromného. Hospodárska prosperita je stále viac ovplyvňovaná obchodmi na svetových finančných trhoch. Už niekoľko významných ekonomík zažilo od 70. rokoch náhle nepredvídateľné prepady spôsobené odlivom kapitálu. Poklesol význam národného štátu a štáty sú nútené vytvárať čo najlepšie podmienky na prilákanie medzinárodného kapitálu do svojich ekonomík, vytváranie vhodnejších podmienok pre podnikanie nadnárodných spoločností. Mení sa medzinárodná dielba práce, pretože firmy presúvajú výrobu náročnú na počet pracovníkov do krajín s lacnejšou pracovnou silou. Vo významných krajinách zostáva riadenie spoločnosti technologicky náročné. Čo ľudia, čo vlastne banky, tak mocní a bohatí? Začalo to prvotnými bankami, ktoré boli pre ľudí bezpečným miestom na odkladanie peňazí. Keď bankári zistili, že ľudia nechávajú svoje peniaze v banke, aby boli v bezpečí, tak začali požičiavať peniaze, ktoré im nepatrili, cudzím ľuďom a pýtať za ne úrok. Netrvalo dlho a zopár mocných ľudí si začalo z banky požičiavať peniaze, aby mohli financovať vojny vo svete. Uvediem príklad. Z 1000 dolárov, ktoré si človek odložil do banky, v banke zostalo len 100 a ďalších 900 banka požičiavala, investovala na vytváranie nových obchodných reťazcov, vybudovanie železničných tratí, na ropné a farmaceutické spoločnosti. Keď sa všetky zisky z ropných farmaceutických monopolov zniesli do nebies, bankári sa stali najbohatšími ľuďmi sveta, ktorých nenásytnosť doviedla k túžbe vlastniť celý svet. Pomocou mediálnych korporácií odštartovali svoju reklamnú kampaň, vďaka ktorej presvedčili ľudí, že už nemusia čakať na uskutočnenie svojich snov o dome, aute, dovolenke pri mori. Všetko, čo na uskutočnenie svojich snov ľudia potrebovali, boli malé lesklé platobné kartičky. Dodnes ľudia všade za všetko platia kartami, bez toho, aby si uvedomali, že ich ťažko zarobené peniaze idú do banky. Bez toho, aby sa premietli do reálnej meny. Pôžičky, úroky, prevody a platenie kartov sa po celom svete stalo modnou záležitosťou. Takto sa reálne peniaze nahradili jednotkami kreditu na účte. Bankári nielenže vlastne peniaze celého sveta a cez ekonomiku ovládajú svet. Majú rovnakú možnosť vymazať niekomu celoživotné úspory. Peniaze, ktoré do banky vložíte, tam reálne skutočne nie sú. Napriek tomu, že za posledných 30 rokov nebol žiadny globálny ekonomický krach. Rovnako ekonomické krízy nenastávajú len tak sami od seba,
ale sú umelo vytvárané. Pýtate sa, prečo by chceli krach na trhu? Aby moc jednotlivcov a vládnúcich zločincov nebude ničím ohrozená. Pýtate sa, čo môžeme urobiť? Riešení je niekoľko. Poprvé, odmietnúť propagandu mass médií, ktoré nás udržujú v pasivite, lebo vlády celého sveta využívajú mediálne monopoly, aby vystrašili, terorizovali a skrze strachu paralizovali masy ľudí. Toto treba striktne odmietnúť, začať si zháňať iné informácie, nezávisle, treba na internete. Po druhé, treba sa prestať báť, treba jasne pomenovať, kto sú títo ľudia, čo ovládajú svet. Nie len mená korporácií monopolov, lebo tieto korporácie a monopoly vlastnia ľudia s menami a stvárami. Prestávame predávať ešte aj tie posledné zvyšky úrodnej pôdy do cudzích rúk na výstavbu nových obchodných reťazcov a začneme si pestovať svoje vlastné prírodné potraviny a začneme si sami budovať svoju potravinovú sebestačnosť. Odmietnúť privatizáciu štátneho majetku do cudzích rúk, kým slovenský národ sladko spal. Naše vlády legálne vďaka zákonom, ktorí sami sebe nastavili, rozkradli zem, ktorú tu vybudovali naši rodičia, starí rodičia. Potom môžeme naďalej vybrať všetky peniaze z bank, zahodiť platobné kartičky a vrátiť sa k pôvodnému peňažnému systému. Keď si vyberieme peniaze z banky, prestaneme nevedome financovať vojny vo svete a začneme mať kontrolu nad vlastnými peniazmi a vlastnými životmi. Milióny ľudí, ktorí protestovali proti invázii do Iraku, dostali tvrdú lekciu, lebo zistili, že pokojné protesty nefungujú a sú k ničomu. Lebo zopár mocných vládnúcich rodín vytvorili plán globálneho ovládnutia. Preto občania musia vytvoriť rovnako dobrý plán, ako ich zastaviť. Globalizácia sa netýka len určitých jednotlivcov, ale každého z nás. Globalizácia je fakt a nie otázka politickej voľby. Ďakujem.